Pokémon! OK, takže ja vás vítam u nového videa. Dneska si ideme zahrať Pokémon! Táto hra vyšla pred pár dňami. A čo máš zlomenú ruku? Lebo som spadol. Neviem, čo mám na to odpovedať. Čo mám na to povedať? Niečo vtipné? Táto hra vyšla pred pár dňami, ale iba pre Afriku a Nový Zéland. Hej. Ale dá sa stiahnuť zdarma na Android cez stránku APK Mirrors. Popis. Inak Pokémon Go točila aj Vendali, čiže si to nezabudnite pozrieť, tuto máte dať kartičky a takže si to pozrite, hej. Takže ideme sa rovno vrhnúť na to, ideme hľadať nejakého Pokémona. Čiže máme tu jedného Pokémona, voľakého vtáka. Je jednu packu odo mňa. Ideme ho nájsť. Poďme ho nájsť. Čiže tu máme vlastne mapu a kompas. Keď sa otáčam ja, tak sa otáča aj mapa. Ideme na to, poďte. Dobre. Nenašli sme Pokémona, ale našli sme dačo lepšie. Už počujem brechať Pokémona. Ticho, hľadám. Aha, počkaj, tam sa dačo zamiezdilo. Sme od neho ďalej 2 kroky. Pred chvíľou sme boli 3 ťapky od neho odlažení, či oddialení, a teraz sme 2. Či jednu som bol vtedy, a teraz som 2. Ideme zlým smerom. Už len jedna látka, už sme bližšie, hej? Zasa som bližšie. Ideme ďalej. Tu som už bol... Teraz ho ideme chytiť, hej? Máme vtáka, odfoď ma s ním. Mám fotku so Spérovom a ideme ho chytiť, poďme na to. Boha, som mysol. A čo, nahrávaj mňa? Ba, neleď, on myslel, poď sem. Mám ho, asi. Počkaj. Je môj. Ľudia, máme prvého Pokémona. Ideme ďalej. Ľudia, idem si len tak, proste tak prechádzam. Vyprávam sa tuto s Frixom, hej. A zrazu mi zavibruje mobil, hej, jak Vibrator 300. Máme vídlo. Odfoď ma s vídlom. Tak, o čo mi skáče? A ja normálne Pokémony hrám, hej. Počkaj. A ja sa tu nervujem na Pokémonov. Boha, to čo bol za dohod? No, máme. Pokémon je môj, môžeme ísť ďalej. Vieš, ako čo sa cítim? Jak... Čiže... Jak sa volajú? Proste, čo hľadajú, že kde je železo, boha? Dobre, iba aj ty hľadať tých Pokémonov, lebo ja už toho mám dosť. Dobre. Už 3 minúty tu ten mobil trimem, boha, a nič som nenašiel. 24 minút. Ty kokos? Tohto Pokémonka chcem, kapo, 3 stopy odo mňa. Vidíš ho, ten taký, to kurča. 3 stopy odo mňa. A koľko sú 3 stopy? Tak akože 3-krát sa mi pohne. Nie, 3 stopy. To si musíš sám vypočítať. Raz, 2, 3. Veď 3 stopy akože je oné. Ako sliepku oné. No a kam? Rožky potrebujem, nie? Ale to je Pokémon, však to je hra. Tá, čo robíš ty chuj, však to máš na telefóne hľadať. A ukážeme si, ako fungujú Pokéstopy. Kto nevie čo... Skoro som nabúral, kebyže sa nepozriem. Mám tu Pokéstop. Toto je Pokéstop. Klikneme na ňo. A ako si všim tuto je to isté ako tuto. A teraz stačí len prísť a urobiť toto. Tak? Áno, vajce, padlo mi vajce. Prvýkrát mi padlo vajce z Pokéstopu. Chápeš to? OK, čiže toto by bolo všetko z tohoto pokémonského videa. Pokiaľ chcete viac Pokémon Adventure, tak napíšte mi dole do komentárov,
a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute. Tak čo mi tu píska?